Čavez, dámy a páni, tu je Adamus Games pri druhom videu Minecraft. A už som začal stavať novú alianciu a teraz ho dostávam asi s vami, diváci. Ak by ste sa pýtali, kto mi natáča, vedľa mňa tu sedí môj brácho, povedz niečo. Čaute. No, počuli ste ho? No, dobre. Dosť bolo tých blbostí. Vytváram alianciu. Musíme to pekne zoradiť, aby sme mali, no, ako to povedať, neviem to vám povedať, ale vytváram alianciu. No, ešte som to nepovedal kamarátom, lebo sú riadne prázdniny. Ale snažím sa im to dovolať cez Skype, ale nikto nedvíha. No, čo to nejde? No. A prepáčte za to, ako sa to volá rýchlo, kopírovanie od Google, lebo som nevedel, čo v prvom videu povedať, tak som povedal BM čaute. Ale teraz by som vám v tomto videu mohol povedať, ja nie som kopírant, ale prepáčte za to kopírovanie, nevedel som čo tu povedať do prvého videa a ja si budem točiť, ja na budúce možno natočím tanky online a ak s tým budete spokojní, napíšte do komentárov. Ak ste spokojní s GTAčkom alebo takými ďalšími videami, čo budem natáčať, napíšte do komentárov. Ja vám hneď poviem do komentárov, vám napíšem. Alebo napíšte cez Facebook, volám sa tam Adam Mičuda, bo to je moje práve meno. A iba to som chcel a na budúce vám natočím tanky online. Možno príde na budúce aj môj kamarát. Ale nie je to isté, lebo rodičia sa musí dohodnúť, takže nie je to až také isté. Ale čo viem, môžete napríklad, čo ja viem, napísať cez Facebook, či chcete, aby som na budúce natočil tanky online, alebo nechcete, lebo to je už stará hra a ja by som to nechcel natočiť pre takých, ako ste vy. Ak sa vám toto videjko bude páčiť, tak dajte like. Ak nie, tak dajte dislike, alebo choďte radšej von. Ale radšej by som bol, keby ste mi dali like. Ale ak nechcete dať like, tak napíšte do komentárov, že či mám točiť naozaj cez počítač, si stiahnuť tie programy na natáčanie. A ak chcete, aby som si ich stiahol, tak povedzte. Som vám iba chcel v tomto videjku opísať, že prepáčte za to kopírovanie, lebo aj mne to kamaráti Retopet, Games, Orek, Games, aj Gameplayer Simčo, ktorého už nenávidím. By som mu dal najradšej dislike na ten jeho kanálisko, ale také blbosti. A radšej, no tak, asi sa s vami už budem lúčiť. Ale ešte nie, lebo toto je potom krátke by to bolo video, čo tu vyhadzuje vonku more. Za chvíľu skončím natáčaním, lebo viete.
To bola moja mama, ako ste počuli, že máme zasnúť, lebo nie rada vidí, keď máme šetriť elektrikou a my nešetríme. A ešte vám chcem do tohto videa povedať, že rád by som sa veľmi, ako to povedať, spravedlnil, že som aj tam nadával do pizdy a také blbosti. Prepáčte, som sa to aj teraz povedal. Prepáčte, že som GTA San Andreas ako sa to povie, kopíroval aj one. Aj že one som tam, musím zapaliť svetielko. Dáme tu brnenia. Hotovo. Tu dáme ešte raz brnenie. Dobre. Zasneme svetlo. To dáme. Musíme dať sem. A teraz by vám rád ešte môj brada čo povedal, ak chce. No, máš slovo, bracho. No, radšej nie. No dobre, keď si taký hamblivý. Napíšte do tých komentárov alebo cez Facebook, či chcete, aby som točil Dungeon, lebo to je taká stará hra. A ak sa vám toto videjko nepáčilo, zabudnite dať like. By som bol rád, keby ste mi dali radšej like. Viete, nemám rád, keď mi takto dáva dislike, ale keď je to GTA San Andreas schytalo dislike, takže nemôžem s tým nič narobiť. Veď aj iní youtuberi, napríklad Gamer má niekoľko dislikeov, takže mne to môže byť jedno, koľko mám ja dislikeov. Ale mne to proste jedno, lebo ak je tam iba jeden dislike, tak mne to nevadí. Ale keď tam je už viac dislikeov ako na 10, tak mi to už vadí, lebo to je nie také egoistické ako na mne. A by som rád s týmto videom teraz skončil, takže sa s vami lúčim a toto video je koniec.